Čau lidi, ještě než začneme dál, tak bych vás chtěla poprosit o like odběr, protože máme 164 odběratelů. Jo, a ještě 36 odběratelů do 200. Tak splňte mi sem na 200 odběratelů, tak klikejte na like odběr a můžeme na video. Takže čau lidi, vítejte u dnešního videa a dneska se koukneme na It's Orange. Loli Roblox je scammer. 3 tečky, OK. No tak jo, tak jdem se na to kouknout, dejte like dvěr a jdem na to. Ale počkat, ještě se připojit na můj Discord kanál, jo. Máte ho to v popisku videa a ještě Here SMP, to je moje nové SMPčko, který vydrží hodně dlouho, jo. Pak už tam bude hodně lidí hrát, takže dejte like dvěr a můžeme na reakce. Loli Roblox. YouTuber, ktorý má 2800 odberateľov. Na prvý pohľad nič nevyzerá podozrivo až na to, že je to scammer. A scammer tým spôsobom, že ľuďom robia grafiku, za ktorú slúbuje, že zaplatí, ale peniaze nikdy neprídu. A tomuto scamu som podľahol bohužiaľ aj ja. Začal som sa s ním baviť prvý v decembri, keď mi napísal, že či mu nebudem robiť grafiku. Ja som samozrejme súhlasil. A po nejakom čase mi všetci hovorili, že kamo, nerob mu grafiku, je to scammer. Mne sa to ale stále nepozdávalo, aj keď ma strašne veľakrát staral, že mi proste o polnoci napísal, že či mu nezmení jednu maličkosť na náhľadiaku. Takže bol taký strašný, že keď tomuto týpkovi spravíš profilku, daj. OK, počuj, urob mi logo, prej kamaráta a banner a dám ti 20 eur. A on odpověděl, OK, ale teraz pos. 20 eur. A vtedy som si už pomaly začal uvedomať, že je to niečo divné. A keď sa správa týkala peniaze, tak mi proste neodpisoval. Chcel som ešte niekoľko miniatúr a doteraz toho extrémne lutujem. Každý deň som mu pýtal, že kedy pošle peniaze, ale stále som sa nedočkal odpovede. A dokonca mi aj napísal, že som demelov, furlan riešie prachy. A ešte také vec, čo si mohol všimnúť, ten týpek má proste úrovne gramatiky nenarodeného dieťaťa. Potom aj tak z jeho Počkej, co tam bylo? Když už ti je peníze 11 eur, kdy tam bylo 20. Pozdem 30 jsem svých sorry, já ty ich dám len teda splatím ostatní, lebo iba jsem vyloznil přes 20 eur až 50 eur, tak nejprv a potom tepe, lebo oni dlhše čekají, jej OK, potom mám jinak nový IBAN, tak čekej, pošlám IBAN, počkat, co? proste úrovne gramatiky Ale hodně dobrý FPS, tolik nemám ani já, no nic. nenarodeného dieťaťa. Potom aj tak z jeho inteligencia. A raz sa čas Dunca aj napísal, že nech mu niečo urobia, že na druhý deň No comment. na 100% ich bude mať proste peniaze. No samozrejme, som sa ničoho nedočkal. To by som ešte nerobil toto video. No najviac sa vyvrcholilo, keď Loli Roblox streamoval a ja som mu napísal, že kde sú moje peniaze. Už na nich 2 mesiace čakám. A samozrejme to ignoroval. Potom po mne ešte napísal nejaké ľudia a tých správy prečítal, takže mi bolo jasné, že ma ignoruje. A potom moje správy zmizli. Každá jedna správa od mňa bola vymazaná. Potom mi pomohol aj Artvik, za čo mu veľmi ďakujem. A jeho správy mazal tiež. No a potom sa stalo toto. More, nepíše pičoviny. Ja teraz nemám čas to riešiť a podvodník. More, sami ste podvodníci. Presne píše pičoviny. Momentálne na to nemám čas. More, nepíše pičoviny. No nic, teď nevím, počkej, kdo to byl? To byl ten Začal nadávať, Loli Roblox. hovorí, že nemá čas riešiť Jo, zřejmě jo. takéto kraviny. Očividne ani nemáš čas mi poslať peniaze, ale nikdy mu nerobte grafiku, ak máte už odber, tak ho zrušte. A keď ste grafici, tak príjmajte platby iba predom, robím Já ani nevěděla, že takový youtuber existuje. to aj ja, robia to všetci grafici. V tejto dobe sa všetci snažia iba niekoho odrbať a hlavne Loli Roblox. Potom na ďalšom streame, ktorý sa volá Rivlas Real Webka, on dokonca aj nahrané, ako mi dal ban. Třiť peniaze a pritom dáš fanšikom Robuxy. Co to je dobrý? Ne. To je dobrý debil. Počkej, dej follow, like, klik, dejte like a odběr a dáme 830 jsou. Jo, tady Orange. Pošle mi moje peníze, co mi dlužíš. Robil jsem tu mu grafiku a vložil mi za to peníze už 2 měsíce, kolik se ti dluží a ty mu dáš pán. To je dobrý debil. Ne. No nic, vlastně tohoto videa, ale bo moderátor vás prechodně zablokoval. Jak ona tam je tíško a piesi kakálko. Čo mám robiť? Lidi, myslíte si, že je to normální, kamo, já bych mu hned dala unsub, jo, unsub. Jako, ne nic proti tobě, jo, ale doslova už mu 2 měsíce dlužíš peníze, jak to tady ty vrodí. Takže já jsem teda na straně It's Orange, protože úplně asi na tohle
tak tohle asi nebude jako žádný vymyšlený videjko, jo. Pozerám sa na dvoch debilov. Jeden je horší ako druhý, ty kokos. Nedaj mi ban, sorry, ale nechcem, aby si mi vypisoval, aj keď teraz asi cez iný Tohle, tak ale nedávaj mi ban, nie potom. účet. Ja nechcem, aby si mi vypisoval, lebo ja viem, že ti dlžím, neboj sa, ja viem aj na Discord ti odpísať, lebo nestíham. Ja nestíham. Už som, A stíháš posielať videa. ale stíhaš posiaľ bože, to iba pošlem na onej. Aj jeho priateľka, či ja neviem kto to je, tak mi zase hovorí, že som debil a také veci. A potom proste začal koktať a nevedel, čo už mal povedať. A potom ľuďom mne už nejde o peniaze, proste si som do toho vyslal strašne veľa času, je to proste demet. Len som chcel týmto videom povedať, že si fakt dávajte pozor na skémy na internete. Nikdy nerobte, že niekomu robíte niekoľko náhľadiakov a potom budete čakať na peniaze, takže vás hoci kto môže skemnúť. Nerobte ani grafiku tomuto typkovi, proste tá konverzácia je strašná, extrémne si vymýšľa, vyhovára sa. Proste dávajte si bacha na skémy. Čau. Prostě, kámo, nedělejte prostě miniatury, grafiku prostě tomu, jestli chcete si teda vydělat peníze, tak nedělejte, pokud ho nemáte ověřenýho a tak jo, protože to může být scam. Dejte like, odběr a děkuji za video a čau.